Ako pripraviť deti na svet, v ktorom stroje budú chytrejšie, než sme my? Nestavíme stroje na svoj obraz, my stavíme stroje na svoje problémy. Aký je strašne kreatívny ten počítač, pozrite sa, nakreslil nám psa ako Van Gogh. Bežne sa v praxi nasadzujú stroje, ktoré čítajú miesto jedného toho človeka eseje. Keď ten stroj si prečíta to esej a povie, že vynikajúca esej o Shakespeareovi, mne to stačí. Bohužiaľ, tie emócie nám často škodia viac ako pomáhajú. Vývoj ľudskej inteligencie ide nejak tak a tej počítačovej ide nejak takto. Tipujeme, že budeme mať kapacitu ako ľudský mozog výpočtovú okolo roku 2045 až 2050. Zrazu strašne chytrá mašina aj na druhej strane. Keď spustíme imitáciu ľudského mozgu, nevieme, či sme sa nepomýlili, či nespustíme nejaké monštrum. My sa od tých strojov učíme hrozne veľa. Tak teraz nás všetkých pozviažuje, tak nám vyúta dierku do hlavy, tam nám dá drátik a bude nám aktivovať neurón šťastia. Veľká časť toho kontentu, čo sa dnes učí, sa stane úplne zbytočnou. Nie všetko, čo sa dá, je aj rozumné robiť. Kritické myslenie je na celý život. To, čo budeme hľadať vždy, je asi dobro, ako sa cítiť šťastný a neubližovať blízkym a tak ďalej. Jednoducho naučiť sa myslieť tak, aby ten život bol zmysluplný.